Wow! Hovorí sa, strojarina to je drina. A ja idem zistiť, či je to naozaj tak. Zisťovať to budem vo firme PPS Group, ktorá sa nachádza v Detve. Dobrý deň, ja som vaša nová zamestnankyňa a prišla som si po pracovné oblečenie. Houston, máme problém. Ty si mi dala 36 a ja mám 41. Asi chlapské budem potrebovať. Ale 100% bavlna, ani nie hocičo. To je oceľová špička. Parádni. Do roboty? No. Momentálne sa nachádzame na technickom úseku a tu prebieha porada. Ja sa hanbím. Dobrý deň. Prosím vás, čo ma tu dnes čaká? Máme tu trošku technickú poradu ohľadom nášho nového výrobku UNC 80. No tak poďme sa radiť. Takže budeme to potrebovať obrábať presne. Súhlasím. A tu za mnou sa nachádza stroj, ktorý má 5-8 vreteno a hneď vedľa neho je Janči. Janko, ahoj. Čauko. Čo tu robíš? Obrábame všelijaké výrobky. Pracujem tu 8 rokov. Môžem stlačiť nejaký gombík? Tento. Wow! Keby ste chcela ešte rýchlejšie, tak tieto dva. Wow, to je ako Cobra 11. Nachádzame sa v obrobni. Čo tento stroj robí? Pretože vyzerá to ako autoumývárka. Frezujeme na tomto stroji. Vreteno vykonáva vertikálny pracovný pohyb. A frezovanie tiež viem a vertikálny tiež. Keď spojím frezovanie z vrchu nadol. A tu už sa nachádzame pri Vladovi. Teraz momentálne režeme závity. Takže týmto to celé ovládaš. Áno. Internet tu nemáš asi, čo? Ako dlho tu už robíš? 18 rokov. Ja som tu spokojný. To je kožená? Kožená. Nemôže mi zhoriť vlasy? Vieme to zachrániť. Presne čiapočku jednu. 100 stupňov. Ja sa bojím. Niečo máš všetky chlpy? Všetky? Asi aj ja. Áno. Ako dlho tu robíte? Veľa. 48 rokov. V podstate som najstarší zamestnanec. Môžem si ešte pozvárať? Kľudne. A už sa hýbať. A my už sa nachádzame v 3D meracom pracovisku. Toto je DAK. Čo ideme merať? Závity, odchýlky polohov. My to voláme laický pavúk. Môžem to chytiť? Stojí to 50 000. Tak si to DAK Nie, kľudne. DAK meriam? Meraň. Zmerané? Zmerané. No, čo ďalej ešte by som ti tak odmerala, keď už tu som? Môžeš si zmerať nejaký otvor alebo dieru. Tak ja ešte idem. Počas môjho pracovného dňa v Detve som si prešla rôznymi úsekmi, videla tie najmodernejšie stroje, ale hlavne spoznala skvelých ľudí. Ja sa tu cítim ako na Titaniku. Sme v montážni. Toto nie je Titanic, ale toto bude... Čo to bude? Časť drviča. Dobre. Toto je, priatelia, časť drviča. Pekný. Dnes som bola kvalitárka, konštruktérka, zváračka a mnoho ďalšieho. Bolo to výborné. A ak ťa niektorá z týchto profesí zaujala, tak vieš, kde sa ozvať. Čaute.